Koaličná kríza eskalovala potom, ako Matovič na srdcervúcej tlačovke označil odchádzajúceho ministra zdravotníctva Krajčího za rituálnu obeť koaličných partnerov, čo za ľudí a SAS považovali za porušenie novej dohody, ktorá ešte ani nestihla byť podpísaná. Strana SAS preto požiadala o Matovičovú demisiu. Ak neodstúpi do najbližšej stredy, SAS zrejme odíde z vlády. K výzve sa pridala aj strana Za ľudí. Sám Matovič, ktorému nedôveruje už 80% národa, prišiel s tajomným návrhom, že by na určitý čas nemusel byť premiérom a stiahne sa do úzadia. No a napokon celkom nečakane podal demisiu minister práce Milan Krajniak zo Smerodina, čo sám zdôvodnil ako krok k čo najrýchlejšiemu ukončeniu koaličnej krízy. No to určite. Ja sa páči, že premiér, že na určitý čas, že by odstúpil do úzadia. A teraz by mohla vzniknúť celonárodná súťaž, že kedy odstúpi do úzadia a dokedy. A kto by vyhral, mohol by byť minister zdravotníctva. Mne by to už ani neprišlo zvláštne, tak vám poviem. Ale politici všade na svete robia opakovane chyby. Niektorí aj dvakrát, však ako vieme, aj Napoleon tak urobil, tiež dvakrát pohorel a Francúzi to volajú déjà vu. A my by sme tak mohli volať aj našich teda politikov déjovia a bol by to Dežo Sulík, Dežo Fico, Dežo... Olga, toto nám neprejde. A Dežo vy. Taká humorná situácia toto, lebo no. To sa nestáva často, vlastne ešte som to nezaznamenal nikde v politickom svete, aby koaličný partner bol verejne opozičný. Teraz hovorím o Sulíkovi. Aby žiadal odchod predsedu vlády a súčasne v tej istej vete tvrdil, ale ja nechcem predčasné voľby. Lebo ako vieme, padne celá vláda a to, že potom nie sú predčasné voľby, je taká nízka pravdepodobnosť, keďže... No. A navyše má 13 poslancov. To je jak to záhoracké víno, keď sa myš opila, tak išla za kocúrom a hovorí, kde je ten kocúr, nech ho roztrhám. No a už sa rok snaží o to, aby vymenil toho premiéra a podal demisiu teraz. Ja podám demisiu. To je veľmi chválihodné. No, škoda, že rok mešká, ale no, podľa môjho názoru. Škoda. Ale on je, myslím si, veľmi povedal by som, skúsený likvidátor vlastnej vlády. Áno. Ano. Takže pravdepodobne sa mu to podarí. Už dvakrát sa mu to nepodarí. Zatiaľ druhá, jedna no, dobrej ale ceste. Ale to ešte nemusí byť koniec, vieš. Ešte je veľa možností. Neviem, či ste zaznamenali, ale keď podával demisiu pán Krajniak, tak ja som čakal, že ako príjme to pani prezidentka, podá mu ruku, poďakuje, hotovo. A teraz fanfári a nastúpili a teraz slávnostný prejav, že teda podáva demisiu, slávnostný prejav pani prezidentky a hymna. To už teraz bude tak? Demisia je slávnostná. No, mne to prichodilo, ako keby na, pri rozvode by to tak malo byť potom, ako na svadbe. Však podám demisiu, to teda nie je žiadna sláva. Ale najmä dôvod, že kvôli jeho demisii sa rýchlejšie ukončí, ako nech sa na mňa nehnevá, pán Krajniak. No nie, myslím, tam sú aj iné dôvody. No, ale že bude mať poslaneckú imunitu. Napríklad, napríklad, lebo toto není žiaden dôvod. To som zaznamenal takúto teóriu, ale to by ho neuchránil. Lebo toho ho môžu zbaviť a je ako no, môžu, každý človek. Lepšie to trvá. Ale sú aj potešiteľné zase správy, lebo toto je naozaj na zaplakanie už, čo sa tam deje. Ale mňa najviac potešila správa a dávali to celý deň v televízii. Nie, že hodín, celý deň to bežalo na všetkých televíziách, že všetky morčatá zaočkované prežili. Pozor, v Košiciach. Sputnikom zaočkovali morčatá a všetky prežili. Celý deň to dávali. Teraz to môžu skúšať na nás. Prežili. A my sledujeme tieto sprostosti a toto neviem. Morčatá prežili. No.